Dnes si už neosobnú elektronickú komunikáciu bez smajlíkov nevieme ani predstaviť. Vyjadrujeme nimi radosť, ale aj hnev. Predstavte si vetu, ty nie si normálna, bez smajlíka. Úplne inak však vyzerá tá istá veta so smajlíkom. Pomáhajú nám teda vyjadriť emócie čo najpresnejšie. Pritom prvého smajlíka so znakov vytvoril pred 30 rokmi Američan Scott Fahlman a vyzeral takto. Až neskôr pribudli jeho ďalšie verzie, a to najrôznejšie tváričky. Postupne začali naberať pohyb a dnes už robia snáď všetko. Skáču, tlieskajú, vyplazujú jazyk či prevracajú oči. Doba im dala ľudskú tvár, no čuduj sa svete. Históriu bude treba asi prepísať. Štátny archív v Trenčine objavil zaujímavú písomnosť. A to účtovný dokument, kde trenčiansky notár v roku 1635 vytvoril takýto obrázok. Áno, pozeráte dobre, Slovensko zrejme dosiahlo netradičné prvenstvo. Malo by ísť o najstarší smajlík minimálne teda na území Trenčina. Pár smajlíkov sa aj našlo, kolega našiel pár smajlíkov v rámci teda štátneho archívu v Bytči, ale tie by nemali byť také staré, ako je práve ten trenčiansky smajlík. Starý dokument hovorí o sume 141 zlatých, ktoré bolo treba účtovne zapísať. Prečo však trenčiansky notár na úradný doklad nakreslil smajlíka? Predpokladáme, že tento Ján Ladislaides vyjadril určitú formu pocitu, teda že tie peniaze zrejme sa asi odviedli buď správne, alebo tie peniaze boli v nejaké určitej veľkosti, ktoré teda boli nejaké postačujúce. Ľudia v minulosti mali zrejme zmysel pre humor a svoju spokojnosť vedeli vyjadriť. Trenčiansky notár bol zrejme nadšený. Otázka však znie, prečo ho taká suma potešila. Išlo o jeho odmenu či jeho plat? Podľa Tomana nie je známe, na čo boli peniaze použité. Na tú dobu však išlo o slušný balík peňazí. Spomínaná suma, ktorá bola odvedená, tak je porovnateľná s platom vtedajšieho notára. Smajlík, ako ho poznáme dnes, teda rozhodne nie je len moderný vynález. Bude teda objav prepisovať históriu, zatiaľ zrejme nemá vo svete konkurenta. A tak Slovensko má svoje prvenstvo. Magdalena Švančarková, Televízia Považie.